premiérový duel vo Fight Nights. My sme už o tom rozprávali o tvojej ceste do Fight Nights, tak môžem to zopakovať pre divákov, že v Oktagone, čo ťa priviedlo do tejto organizácie? Tak ja som už vedel dávnejšie, že bude Fight Nights na Slovensku, že chcú, aby Tomáš obojoval tú titul, tak už tedy som vlastne počítal s tým, že asi budú mať o mňa záujem. No a ešte aj môj kamarát to vlastne spolu organizuje, takže to už bolo hneď varené pečené, keď to takto dobre vyšlo. Čakal si dlho na supera, alebo už si to mal dosť rýchlo vybavené? No vlastne ak sme si dohodli, tak do 2 dní mi poslali supera a povedali mi, že mi môžu poslať ešte nejakých iných, ale tak, že keď chcem, ale tak ja som hneď zobral tohto. Čo na ňo hovoríš? Tak je to komplexný zápasník, asi, ktorý viac presadzuje ten wrestling, ale bude si musieť dávať určite pozor aj v stand-upe, ale tak už mám ho napozeraného, takže viem, kade by tá cesta mala viesť a čo by som mal asi robiť, aby bol ten zápas víťazný. Čo by mala byť tvoja výhoda v tomto dueli? Tak budem asi vyšší, mám asi lepší ten stand-up, ten boxing hlavne, tak myslím, že tento smer by som mal uprednostňovať. Čakáš nejaké ukončenie? Ty si známy tým, že máš tam nejaké triangly, dobrú šnúru. Tak uvidíme, si ten zápas vyvinie, vieš, lebo niekedy plánuješ a nakoniec sa to odvie úplne inak. Takže ďalej sa pripravujem komplexne, aby ma tam nič nezaskočilo a chcel by som určite zápas ukončiť. Keď to ukončíš, tak je to vždy lepšie, keď to nechávaš na bodových a tak, takže rád by som zápas ukončil. A či už knockoutom alebo ako submisiou, tak to je triangle napríklad, tak to je jedna. Do fightu vlastne máme menej ako mesiac. Aké budú posledné prípravy? Čo plánuješ? Tak už začínam prechádzať do takej výbušnosti a ladiť tu, doraďovať tú formu, už len ešte mám tam jeden taký ťažší camp týždňový a potom už to bude len udržovanie a doľaďovanie tej rýchlosti, reflexy a tak. Ty si známy tým, že vieš si naložiť zápasov veľa za krátky čas, teraz si dlho nemal zápas od finále z Oktagonu. Plánuješ potom hneď skôr návrat do klietky, alebo uvidíš podľa toho, že aká príde ponuka? Všetko záleží na tom zdraví, ak po zápase, lebo niekedy ten človek je viac rozbitý po tom zápase, niekedy menej, tak ako všetko v poriadku, tak by som chcel zase do klietky čo najskôr, samozrejme. V máji bude Oktagon zrejme, ďalší naplánovaný, budeš tam? Je to vysoko pravdepodobné. Dobre, ďakujem.